Medzi 300 evropskými školami osnovna i štrednja škola so Domom školjaroh Petro Kuzmjak dostala pripoznanje školi ambasadora pre svoje aktivnosti u promovovanju matematiki i prirodnih predmetoh. Pripoznanje umeno školi prijali direktorka Helena Pašo-Pavlović i profesorka matematiki Natalija Budinski. Mi u tim projektu učestvujeme jeden rok. Prešloho roku sme počali na povolanku Centra za promociju nauky, na ich predkladanie i robili sme veľa na vyplňovanju kritériumoch. Je 21 kritérium, ktorý treba zadovoljiť, že by škola dostala oznaku STEM School Label, odnosno škola, ktorá urdeše prírodní predmety i matematika robia na najsúčasnejší spôsob. Naša škola še vyznačuje u prikladoch inovatívnej praksi u prírodných predmetoch i matematiky. Je veľa aktivnosti, ktorí doprinoša, že by še školjari motivovali práve za to ti predmeti, že je veľa sotrudníctva s lokalnu zajednicu, napríklad Centrom za promociju nauky, s profesionálcami. Nastavníky še tiež tak konstantno usavršujú u tej oblasti, takže to všetko doprineslo tomu úspechu. Okrem veľkej česti, oznaka školy ambasadora znači, že je tota škola príklad dobrej praksi drugim školam, ktorým má zadatok prikazati jak na súčasný i inovatívny spôsob otrimovať nastavu.